Vítajte vo videonávode pre zdieľanie mobilného internetu. Na svojom zariadení vojdite do nastavení a zvolte Ďalšie. Vyberte Zdieľanie mobilnej siete a potom Prenosný Wi-Fi hotspot. Pokiaľ chcete meniť voliteľné nastavenia, neprepínajte prepínač vpravo. Svoju voľbu potvrďte tlačidlom OK a v prípade potreby si ich teraz upravte. Následne zapnite mobilný prístupový bod, ktorý slúži na aktiváciu zdieľania internetu.